Je utorok, program na RTV Stará Pazova pokračuje správami po slovensky. Srbsko a Kuba úspešne spolupracujú už 120 rokov a od začiatku nadviazania diplomatických vzťahov prehlbujú vzájomný rešpekt a priateľstvo, počiarkol to prezident Aleksandar Vučić pri odovzdávaní radu srbskej zástavy prvého stupňa ministrovi zahraničia Kubánskej republiky Brunovi Eduardovi Rodriguezovi Parilovi. Toto ocenenie si kubánsky minister zaslúžil za osobitný prínos k zveľadeniu spolupráce, ktorá sa dodnes rozvíja na veľmi dobrej úrovni. Pokrok v budúcnosti umožní najmä akčný plán, ktorý podpísali hospodárske komory oboch štátov, ako aj najnovšie memorandá o spolupráci diplomatických akadémií a v oblasti športu. Srbsko si váži aj podporu Kuby v otázke suverenity a integrity našej krajiny, neuznávanie nezávislosti Kosova, ako aj rešpektovanie základných princípov medzinárodného práva, povedal prezident. Od 1. septembra by sa mali uplatňovať odporúčania ministerstva energetiky, ktoré sú zamerané na zníženie spotreby elektrickej a tepelnej energie. Návrhy opatrení, ktoré by mali platiť do konca marca budúceho roka, adresovali jednotkám štátnej správy a lokálnej samosprávy, ďalej štátnym podnikom, podnikateľom a domácnostiam. Vzťahujú sa najmä na racionálne využívanie energie pri verejnom a dekoračnom osvetľovaní, účinnejšie zatepľovanie objektov a využívanie solárnych panelov. Domácnostiam, ktoré spotrebujú menej elektriny než v predchádzajúcom mesiaci, umožnia zľavy. Týmto spôsobom by sa dalo ušetriť aj viac než 15% aktuálne spotrebovanej dennej energie, odkázali z ministerstva energetiky, ktoré na svojej webovej stránke zverejnilo všetky odporúčania. Od septembra bude drahšia elektrická energia. Priemerná cena za kilowatthodinu pre domácnosti a malých kupcov sa zvýši o 6,5% bez dane z pridanej hodnoty, takže zdražie o 8 dinárov. Z viacerých srbských miest ohlásili aj zdraženie komunálnych služieb a zvýšila sa aj cena pobytu v materských školách. Ako odhaduje Národná banka Srbska, v jeseni sa zvýšia aj ceny poľnohospodárskych výrobkov asi o 3%. Podľa údajov z Republikového štatistického ústavu v júli u nás najviac zdraželo palivo až o 28%, potraviny zdraželi v priemere o 19,5%, nápoje o 13%. 100 gramov kávy, ktorá vlani stála 118 dinárov, dnes stojí 150. 6 členov organizovanej kriminálnej skupiny bolo chytených a zatknutých kvôli podozreniu, že sa dopustili trestných činov nedovolenej výroby, držania, nosenia a obchodovania so zbraňami a explozívnymi materiálmi a združovanie sa kvôli plánovaniu trestných činov, vyhlásili to z ministerstva vnútra. Zatknutí boli policajní služobníci bezpečnostnej jednotky 38-ročný MT a 49-ročný ML, ďalej občania 38-ročný MM, 42-ročný SR, 32-ročný SP a jeden cudzinec, 34-ročný TL. Polícia zatkla podozrivých na strelnici v Novom Slankameni, kde bez povolenia ministerstva vnútra používali výstroj a služobné zbrane, automatické pušky, pištole a muníciu, ktorá je vo vlastníctve ministerstva vnútra. Dvaja z nich zbrane bez súhlasu vyniesli zo služobných priestorov polície a ostatným podozrivým umožnili, aby ich používali. Zadržaní boli na 48 hodín a ďalej poputujú pred príslušný súd. Vo Vojke sa pracuje na asfaltovaní prijazdových mostíkov, ktoré boli poškodené pri rekonštrukcii cesty, ktorá spája Podunajsko s Krneševcami. Nové prístupové mostíky na ulici Cara Dušana vo Vojke predstavujú finálnu časť práce v tejto dedine v rámci veľkého projektu rekonštrukcie cestného smeru Staré Bánovce-Krneševce s príslušnými smermi Stará Pazova-Vojka a časť poľnej cesty v Novej Pazove. Vojčania už netrpezlivo čakali mechanizáciu firmy Sremput, s ktorými boli dohodnutí, aby mostíky vrátili do pôvodného stavu. Za doplatok 20 eur po metri štvorcovom je možnosť dodatočne vyasfaltovať aj priestor na parkovanie a chodník, čo mnohí využívajú s cieľom skrášliť si okolie domu. Tým sa kompletne ukončia práce na hlavnej ulici po celej dĺžke Vojky. To znamená okolo 500 mostíkov, čo je objemná práca, povedal predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Najintenzívnejšie práce sa teraz robia na trase medzi diaľnicou a pazovskými bazénmi. Zajtra o 12. hodine sa v divadelnej sále v Starej Pazove bude konať tradičné odmeňovanie najlepších žiakov všetkých škôl na území obce Stará Pazova. Ako aj po minulé roky, tak aj teraz budú vyhlásení najlepší žiaci v kategóriách žiaci,
žiaci generácie, nositelia tzv. VUK-ovho diplomu, žiaci, ktorí získali jedno z prvých troch miest na medzinárodných súťažiach alebo na republikových súťažiach, ktoré organizovalo ministerstvo školstva, alebo na prehliadkach a súťažiach v oblasti umenia, športu a vedy. Odmeny získajú aj učitelia a profesori, ktorí žiakov pripravovali na súťaže, a tiež aj vychovávatelia v predškolských inštitúciách podľa návrhu Rady učiteľov. Obec Stará Pazova pre najúspešnejších v školskom roku 2021-2022 zabezpečila ďakovné listy a hodnotné finančné aj vecné dary, ktoré im osobne predá predseda obce Stará Pazova Ďorže Radinovič. Vo štvrtok začína školský rok a všetko je pripravené. Do školských lavíc zasadne približne 760 tisíc žiakov základných a stredných škôl v Srbsku. Medzi nimi bude 65 tisíc prvákov. Z Únie syndikátov osvetových pracovníkov ohlásili, že približne 500 škôl sa zapojí do protestu s krátením vyučovacích hodín na 30 minút, pretože od vlády žiadajú zvýšenie platov a zníženie maximálneho počtu žiakov v triede. Riaditeľ základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, Janko Havran, bol dnes v Báčskom Petrovci, aby s ostatnými riaditeľmi škôl zo strany Matice Slovenskej v Srbsku prebral školské tašky, materiál a pomôcky. Matica Slovenská v Srbsku takto potešila 261 prvákov v slovenských triedach zo 17 škôl vo Vojvodine. Školské pomôcky riaditeľom udelil tretí tajomník veľvyslanectva Slovenskej republiky v Belehrade Boris Konček. Prvá septembrová sobota sa bude niesť v znaku budárskych dní, ktoré sa už po 21. krát organizujú v Čortanovciach. Začiatok podujatia je naplánovaný na 18. hodinu. Tradícia vinohradníctva v Čortanovciach siaha do 18. storočia, kedy Mária Terézia darovala pohraničiarom časť vinohradníckych svahov Fruškej hory. Najväčší počet vinohradov v Čortanovciach majú Vojčania, ktorí už 20 rokov organizujú tieto budárske dni. Petar Dobrodolac zo Združenia vojačky Pudarsky Dány povedal, že Vojčania v jednom čase tu mali až vyše 2400 hektárov vinohradov. Dnes je síce vinohradov menej, no víkendových chát je tu stále veľa. 3. septembra v rámci programu Budárskych dní sa plánuje súťaž o najupravenejší vinohrad, o najkrajšiu chatu, najlepšie víno, najlepšie ovocné rakie. Vyhlásený bude aj najkrajší malý budár a budárka. Program bude obohatený aj kultúrno-umeleckou časťou a výstavou prác žiakov zo základnej školy Milan Chadžič z Vojky. Návštevníci budú môcť ochutnať tradičnú jubku, ktorá sa robí zo zemiakov, cibule, paradajok a cesta. Na stredu meteorológovia ohlasujú jasné slnečné počasie popoludní s miernou oblačnosťou. Hodnoty na teplomery od 19 do 31 stupňov a slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. Vo štvrtok ráno, keď žiakom začína škola, by malo byť oblačno, cez deň vyjasnenie. A ešte tri mená, ktoré teraz oslavujú vo Vojvodine meniny. Dnes Benjamín, zajtra Tichomír a Nora. To už bola bodka za utorkovými správami. Majte sa pekne.